Dobre, Feri, ja ťa zdravím. Som veľmi rád, že si prijal moje pozvanie, lebo ja keď som rozmýšľal, že koho zavolať do prvého podcastu, ktorý chcem spraviť, a s kým by som mal natočiť, tak si ma napadol jednoznačne ty. Veľmi ma prekvapilo to, že si zareagoval na to, že hneď, že ideš do toho, že si na tým ani nerozmýšľal, veľmi ma to potešilo. Teba ľudia vnímajú z toho sveta financií, hlavne cez sociálne siete. Viem, že máš na Instagrame viac ako 26 000 sledovateľov, čo považujem za veľký úspech. Venuješ sa hlavne kapitálovému trhu, ale máš veľmi dobrý prehľad o celkovom finančnom trhu. Zúčastňuješ sa rôznych workshopov, ľudia ťa môžu vidieť na rôznych konferenciách a ukazuješ ľuďom, že v podstate čo by z toho finančného trhu mali využívať a na čo zďaleka sa majú vykašľať a obísť to úplne obkľukou. To je asi tak, ako to vnímam, neviem, či som povedal všetko a že či som niečo zabudol. Povedal si to, čo vieš, alebo to, ako ma vnímaš, takže to si celkom cením a akože som veľmi rád. Hlavne ďakujem za pozvanie, lebo možno ti to prišlo, že automaticky hovorím, že jasné, poďme do toho, ale v podstate prečo nie, lebo všetko to má nejaký svoj zmysel, rozširovať nejaké povedomie, či už o finančnej gramotnosti, alebo o kapitálovom trhu, alebo o tom, že čo je ten bordel, čo ten bordel nie je. A preto hovorím, že jasné, poďme do toho, lebo viem, že to má nejaký pozitívny dopad na spoločnosť, keďže Slovensko je na tom veľmi smutne, čo sa týka práve tej ekonomickej vzdelanosti. Myslíš, že to tak je pre niečo, alebo veľmi málo sa to robí pre tú finančnú gramotnosť, i keď je tu veľa projektov a z môjho pohľadu je to veľmi, veľmi stále málo. Finančnú gramotnosť na školách sa snažia vzdelávať učitelia, ktorí sú finančne negramotní. Nechcem dať teraz všetkých do jedného vreca, samozrejme, ale veľakrát to tak je a je to pre mňa nedostatočné. Ako to vnímaš ty? To je taký uhol pohľadu, lebo podľa mňa sa robí oveľa viac, ako sa robilo pred rokom, oveľa viac, ako sa robilo pred 5 rokmi. Akože myslím si, že mnohé inštitúcie už vnímajú, že tá finančná gramotnosť je veľmi dôležitá a kľúčová v edukácii mladých ľudí, aby rozumeli tým základným princípom hneď od skorého veku. A môžem povedať, že napríklad môj syn v škole, teraz ide do 3. ročníka, on má finančnú gramotnosť ako súčasť svojho vzdelávania a ten efekt je úžasný, hej. Akože samozrejme aj doma to má, len treba sa na to pozrieť z toho pohľadu, že tá iniciatíva zo strany inštitúcií a povedzme štátu, aj Národná banka Slovenska má svoj projekt 5 peňazí a všetko fajn, mne to príde veľmi neefektívne a hlavne z toho dôvodu, že tie sociálne siete nemajú tak dobre chytené, to je jedna vec, a druhá vec, musia dodržiavať nejaké pravidlá. Keď si zoberieme tú druhú stranu, tých podvodníkov, tých, ktorí sa snažia len využívať tú ekonomickú nevzdelanosť a tú finančnú negramotnosť Slovákov, tak oni nemajú žiadne pravidlá. Tam nie je žiadna limitácia. Môžem si robiť čo chcem, ako chcem, kedy chcem. A tá druhá strana, ktorá má edukovať, tak tá potrebuje splne dodržiavať nejaké pravidlá, čiže je to trošku náročnejšie. A ja som niekde, povedzme, že medzi tým, že mám tie hodnoty toho správneho, alebo teda ja to považujem za správne a snažím sa teda eticky a morálne hľadať tie cesty, že čo je tá dobrá vec a čo je tá nedobrá vec, kde sa snažia len využívať toto a kde to reálne má mať nejaký dopad pre toho konkrétneho človeka. Ale nemám žiadne pravidlá, keďže som to ja ako jedinec, čiže snažím sa robiť nejaký balans, povedzme, medzi tým a robiť tú hrubú čiaru medzi tým. Treba sa na to pozerať z takéhoto pohľadu, ale snaha je a robí sa toho veľa, však aj ty robíš niečo preto a kopec svojich kolegov robí niečo preto, ja robím niečo preto a toto pred 5 rokmi nebolo, hlavne na sociálnych sieťach. Tak áno, tá situácia sa zlepšuje, ale ja myslím, že je nás stále ešte málo, ktorí robia tú osvetu tomu finančnému trhu a verím tomu, že sa to bude stále zlepšovať. Čo bola taká tvoja tá prvá myšlienka, že keď si začal v podstate vystupovať na tých sociálnych sieťach, lebo podľa mňa ty, teda možno sa mýlim, ale nerobíš asi obchod, to znamená, že nepredávaš produkty, alebo mýlim sa, predávaš aj produkty? Ja tomu hovorím, že friends and family. Nepredávam produkty v žiadnom prípade, akože nie som upísaný nejakej konkrétnej značke, nejakej konkrétnej platforme alebo niečo, ako mnohí, že influenceri, hej, keď už sa kategorizujem do tej skupinky, tak môj účel nie je, aby sa niekto registroval na nejakej platforme, alebo aby si kúpil nejaký konkrétny produkt. Spravujem rodine a priateľom a známym majetok, čiže neviem, či to chcem nazvať obchod, ale nazvime to, že venujem sa tomu profesionálne tak, ako to aj prezentujem. A plus spolupracujem so správcom, ktorý tvorí produkty, ktoré idú do inštitúcií, čiže som pri tvorbe investičných produktov, ktoré sa následne distribujú. Hej? Čiže som pri tých hlavných veciach a vidím ten dopad na ten retail a vidím
To aj otázka bola, že čo bol ten input. Input bol, že keďže som pri tej tvorbe tých regulovaných a dohliadaných produktov, ktoré si kupujú ľudia v retaili, bežný človek, to sú fondy, investičné stratégie cez regulované a dohliadané platformy, a na druhej strane sme tu mali, povedzme, ten neregulovaný svet, kde máš tie platformy z Dubaja a z krajín mimo Európskej únie, kde alebo je slabší dohľad a nevieme sa tam dopatrať k nejakým informáciám, k nejakým peniazom, keby bol nejaký problém, kedykoľvek to môžu vypnúť, stopnúť, plus rôzne podvodné schémy, ktoré sa tvária ako investície, tak som mal také nutkanie, že potrebujem dať ľuďom vedieť, že toto sa tvári ako investícia a toto je reálna investícia. Toto je tá bezpečná cesta, kde nehrozí, že zajtra prídem o všetko, ale môže tam byť samozrejme nejaký pokles a tak ďalej. A toto je schéma, ktorá keď sa rozhodne, tak zajtra vypne a už nikto neuvidí v živote tie peniaze. Čiže urobiť takéto delenie medzi tým. A myslíš, že v dnešnej dobe vo všeobecnosti ľudia potrebujú mať finančného poradcu, finančného sprostredkovateľa? Sám som sprostredkovateľ, preto ti pokladám túto otázku. Alebo sa dá ísť aj v dnešnej dobe, veľa vecí sa dá dohľadať. Máme tu AI, ktorá sa s každým dňom sa zdokonaluje. Takže potrebuje človek v dnešnej dobe finančného poradcu? Podľa toho kto? Podľa mňa väčšina ľudí, povedzme, že 95% ľudí potrebuje mať nejakého profesionála pri sebe, ktorý rozumie tomu, vidí tie rozdiely medzi tými investičnými možnosťami, aké máme, a tých 5% nie. A tých 5% väčšinou aj počujeme potom na internete rozprávať, že stačí si do ChatGPT hodiť nejakú stratégiu a podľa toho investovať a tak ďalej. Stačí si kúpiť S&P 500 a je vybavené, lebo to sú ľudia, ktorí rozumejú tomu, alebo sa v tom vzdelávajú, lebo ich to baví, a tí, ktorých to baví a chcú sa v tom vzdelávať a sledovať si vlastné portfólio, reálne nepotrebujú finančného poradcu. To je môj osobný názor, ale tých 95% ľudí si myslí, že nepotrebuje, veľa z nich si myslí, ale nevedia plávať v tom mori. A hovorím to zo skúsenosti, keď mi mnohí ľudia píšu alebo posielajú aj svoje portfólia, že majú nakúpené nejaké tituly, ale nevedia, aký typ finančného nástroja to je, nevedia, v akom riziku sú, nevedia, na základe čoho si vlastne zostavili to portfólio, ktoré dnes môže fungovať, posledného pol roka môže fungovať, ale je to to, čo chcem, aby mi fungovalo najbližších 30 rokov, alebo ten môj horizont, ktorý som si určil, a tam už začínajú byť otázky. A veľakrát tí ľudia nevedia tie základné fundamentálne otázky zodpovedať sami sebe, plus nepoznajú seba ako investora, a čiže nevedia, ako reagovať v tých prepadových fázach a robia obrovské chyby, ktoré majú ten dlhodobý negatívny dopad. A ten sprostredkovateľ, poradca, ktorý sa tomu rozumie, vzdeláva sa v tom neustále a sleduje tie trhy, minimálne má za sebou x partnerov, ktorí ho non-stop akože pumpujú vedomosťami a dávajú mu produkty, ktoré sú aj bezpečné pre tých retailových investorov, tak ten zachráni toho investora pred samým sebou. Lebo najväčší nepriateľ v investovaní vo všeobecnosti, vo financiách som ja sám, lebo ja urobím sám na sebe najväčšiu chybu. Ja s tebou v tomto, že úplne že súhlasím, že určite sú ľudia, ktorí sú vzdelaní, ktorí si vedia to portfólio zostaviť sami, ale tá väčšina ľudí potrebuje niekoho, o koho sa môže oprieť. Ja som vo finančníctve 19 rokov a prežil som finančnú krízu v roku 2008 a ja som bol vtedy niekde na začiatku. A to bola pre mňa brutálna škola, jednoducho, pretože ja som o investovaní nevedel celkom nič, priznám tak, ako je, lebo vtedy aj na Slovensku bolo investovanie úplne v plienkach, si myslím. A naučilo ma to, som vďačný teraz za to obdobie, ma to naučilo, že v podstate ľudia veľmi pracujú s emóciami a bolo veľmi, nemal som tých klientov, ktorí mali zainvestované peniaze veľa, ale vysvetľovať niekomu, čo som ani ja sám nevedel, že prečo im padli akciové trhy o 40% a kde sú ich peniaze, bolo veľmi ťažké. Hlavne ty si to zažil, vieš, to je to, že dnes, a sám si povedal, bolo v plienkach to investovanie a vtedy neboli také možnosti investovať, ako sú dnes. A dnes je to tak flexibilné, tak otvorené, to more je fakt otvorené, už neplávame len v nejakom bazéniku s pár produktmi, my už máme všetky možnosti, ktoré na svete sú k dispozícii a môžeme investovať. Len ľudia na svojich vlastných peniazoch, na Slovensku minimálne, nezažili žiadnu krízu pomaly na tých otvorených veľkých portfóliách, ktoré máme. A ty si to zažil, čiže vieš, čo to je pri tých, nazvime to, že smiešných investičných produktoch. Aj tam boli také momenty, keď ľudia vybrali peniaze v stratách a nevedeli racionálne rozmýšľať, pretože to boli ich peniaze. Teoreticky dnes zvládame všetko. Teoreticky zvládam 50% stratu. Ale položme si otázku, keď budeš mať 1 000 000 eur na účte a príde 50% strata, ako veľmi motivovaný budeš doinvestovať, nevybrať a čakať.
Ja som sám zvedavý, že keď ten výrazný pokles príde, ja sa nechcem byť teraz negatívny, že sa na to teším, ale jednoducho, ja si pamätám, že keď začala vojna na Ukrajine, keď tu bol COVID a akciové trhy klesli, vtedy myslím zhruba o nejakých okolo 30%, ale vtedy tá situácia bola iná ako v tom roku 2008. Mne vtedy ľudia volali s tým, že či je ten teraz správny čas, že doinvestovať. A tí, ktorí mi nevolali, ja som dvihol telefón a všetky som obvolával a poslal som im e-maily a vnímal som to tak, že tí ľudia cítili vo mne oporu. To je tá práca poradcu, vieš. A inak sa k tomu stávali, takže ja som teraz zvedavý, lebo predávať investície s tým, že ako aj veľa ľudí predáva, že keď zainvestujete, budete mať priemerné zhodnotenie 7%, to je tak strašne z toho len vytiahnuté a treba, ja si myslím, že čo treba je dôležité hovoriť o rizikách sa baviť s klientami. A čím viacej je klient vzdelaný, alebo čím ho ja viacej vzdelávam, tak tým sa lepšie s ním pracuje. Neviem, aký máš na to ty názor? Treba hlavne hovoriť o tých rizikách pri investovaní, lebo to sú tie momenty, ktoré sú rozhodujúce v tom, ako sa mi bude dariť. Lebo keď rozumiem tomu, do akého rizika vstupujem, tak rozumiem tomu, že keď to najhoršie možné príde, tak viem, ako mám reagovať, lebo som to dostal nabrifované, niekto ma to naučil, alebo som sa to sám naučil podľa toho, ako kto investuje, ale čo ťa chcem aj pochváliť, proste zavolal si všetkým klientom, ktorí sa ti sami neozvali. Lebo to môžu byť ľudia, ktorí sú v úzkých, lebo si prečítali v Novom čase, že prichádza globálna kríza. Nehovoriac o tom, že to bol COVID, hej. To bolo obdobie, kedy ľudia nevedeli absolútne, čo sa bude diať. Prišla globálna pandémia, ktorú sme naposledy mali datovanú z roku 1918, hej. Čo vtedy úplne iná doma. Španielská chrípka, nikto netušil absolútne, čo bolo vtedy. Takže nevedeli sme, čo nejaký COVID je, čo to spôsobuje. My sme neboli, kto bol zvyknutý na to, že lockdowny, rúška, teraz prišla nejaká vakcína, potom prišli nejakí antivaxery, milión teórií okolo toho. Spoločnosť sa extrémne polarizovala, ľudia prestali chodiť do práce. Kopec ľudí prišlo o prácu. Ľudia z gastra prišli o robotu. Ježišmaria. Krachovali tu prevádzky zľava sprava, a nikto nevedel, čo bude zajtra. A ešte mám niekde zainvestované peniaze, ktoré mali, že najrýchlejší prepad v histórii, 22 dní, 34%. A ako sa ten človek potom akože zachová? Super, že sa ti ozvali takí, čo doinvestovali, alebo sa pýtali, že či je teraz tá dobrá možnosť doinvestovať. Ale vydržme toto, ten trh sa zotavil, hej, na konci roka to bolo super. Ale kľudne mohla prísť situácia, čo vtedy nikto netušil, že to bude padať ešte hlbšie a potom sa to bude zotavovať rok, 2. A položme si otázku, som ja pripravený na to mať rok, 2 moje peniaze v strate? Som. Keď nie, treba sa pozrieť na svoje portfólio. Ja to veľmi, veľmi rád prirovnávam k tomu, že kopec ľudí ide na vlastnú päsť, ale je to presne to isté, ako keby si niekto povedal, kto nie je stolár, že ja si idem teraz vyrobiť kuchynskú linku. Ja som toto už hovoril aj na sociálnych sieťach, že ja keby som sa rozhodol ísť urobiť si kuchynskú linku, buchnem to do ChatGPT, on mi vyhodí presný zoznam toho, čo si mám kúpiť v Hornbachu. Idem do Hornbachu, kúpim si to, kúpim si aj nástroje k tomu, vyrežem si to všetko podľa nejakého YouTube tutoriálu, navrhnem si to v nejakom AI programe, ktoré už existujú, ale tá kuchyňa bude vyzerať jak hnoj. Bude vyzerať jak hnoj, proste 100%. Ona nebude vyzerať profesionálne ani pekne, ale bude. A to je presne investičné portfólio na vlastnú päsť, ktoré je riadené človekom, ktorý sa tomu nevenuje profesionálne. Našiel si nejaké tutoriály, neviem čo, ale to tak nefunguje, bohužiaľ. Kiež by, samozrejme, ale nefunguje. No to bude presne tých 90% ľudí, ak si spomínal, že ktorí toho finančného sprostredkovateľa jednoducho potrebujú. Veľa ľudí sa tvári, že nepotrebuje, pretože všetko si vie dohľadať. Na sociálnych sieťach je veľmi často vnímam, že ľudia nemajú to kritické myslenie alebo ho jednoducho stratili. A čo je to, že tomu uveria, že ponúka niekto dlhopisy so zhodnotením 12%, čo je úplne šialenstvo, pretože keby tá firma išla do banky a dá im úver za nejakých 5%, no pre niečo im ho ten úver nedala, tak musia predávať takéto dlhopisy. Ale ľudia tomu jednoducho veria a viem to na základe toho, že našťastie to klienti robia, že mi zavolajú a sa ma spýtajú, že či to predsa len nie je dobrá investícia, že 12% garantovaných, že poďme do toho, že... Lebo počúvajú na slovo garancia. Fixný výnos, zaručené, bezpečné, bla bla bla. Ono je to zaručené, bezpečné, fixné, garantované len za určitých podmienok, keď všetko vyjde podľa plánu. Ale ľudia nie sú upozornení dostatočne na to, aké riziko vlastne podstupujem. Neuvedomujú si, že dlhopis je vo svojej podstate pôžička
a myslia si, že to je cenný papier, ktorý im dáva úplne inú formu ako bežná pôžička, ale je to isté ako keby, a to aj veľakrát je, teraz beží po internete reklama na v podstate nie je to nákup dlhopisov, ale zainvestovanie do spoločnosti, ktorá ide expandovať do Nemecka a ponúka 12% ročne a človek si myslí, že je to fixný úrok samozrejme, ale len za predpokladu, že všetko vyjde podľa toho, ako si to naplánujú. A teraz sa vráťme zase späť ku covidu. Kopec ľudí si takto nakúpilo dlhopisy, kto vedel začiatkom januára, dobre, povedzme, že začiatkom decembra 2019, kto tušil, že bude nejaký covid? Nikto. A kopec podnikateľov, developerov mali niečo rozkalkulované dopredu, bez toho, že by si pomyslel, nemali nikde napísané, že v prípade, že by prišla globálna pandémia, tak to bude vyzerať takto. Nikto nemal takú projekciu. A potom začali presne padať tieto dlhopisy. Prestali mať schopnosť vyplácať tie výnosy a zrazu to nebolo o tom, že nedostávam výnos z toho, ale nedostanem sa ani k vlastným peniazom, ktoré som do toho zainvestoval. A tam tá garancia padá. A zrazu som veriteľ, ale nie som investor. To si ľudia proste neuvedomujú. Zas nevedomosť, hej? Negramotnosť finančná. Áno, potom ďalší si myslia, veľakrát to spomínaš, že im do portfólia stačí S&P 500. Ale je to veľmi málo a nemôžeme hovoriť o portfóliu, keď tam je zastúpených 500 firiem. A ja si myslím, že do portfólia by sme mali začať niekde s tým, že by som mal mať vytvorenú nejakú rezervu na účte, že pre strička náhodu, keď sa niečo stane, aby som nemusel siahnuť do poistky, aby som nemusel siahnuť, teda prestať platiť poistku, prestať investovať, aby som mal jednoducho z čoho fungovať. A toto veľa ľudí nemá poriešené. A ono aj pri tom investovaní niekedy to je taká, že dlhšia cesta, že s tým klientom, že prídu za mnou ľudia, že chcú investovať. Ja začínam s tým, že koľko máš vytvorené rezervy. No väčšinou na Slovensku je to, že 0. Teda, čo sa stretávam ja s tými klientami, keď sa na bežných účtoch sú miliardy eur a tu treba začať. A jednoducho, keď ten človek vydrží rok, 2, tak potom aj to investovanie môže vyzerať úplne inak, ako keď tie rezervy nemám. Ako by malo vyzerať ideálne portfólio. Ja viem, že to je veľmi ťažko to je špecifikovať, pretože musím pozerať, to neexistuje, lebo ja vždy musím pozerať na to, že ako človek pristupuje k riziku. Volala mi jedna pani tu na z okolitej dediny, je to moja klientka, je to úplne konzervatívny typ človeka a v práci sa rozprávali, lebo teraz sa samozrejme, že keď sa investíciám darí, tak sa to predáva veľmi ľahko. Ľudia o tom hovoria doslova v krčmách sa o tom rozprávajú, že investujú a že ona by tiež chcela investovať. A ja hovorím, že OK. A ja sa jej pýtam, že keby som jej, dajme tomu, že za rok zavolal, že investícia klesla o 30%, že ako to bude zvládať, že aké bude mať pocity. No ona hovorí, že bude vám nadávať. A hovorím, a to je presne ono, že vy, ako vás ja poznám, že vy nie ste ten typ človeka, že ktorý by išiel do rizika. Vy ste ten konzervatívny. A darmo my teraz budete, a ja sa chcem vyhnúť tým problémom, že vy mi budete nadávať. Úplne správne. A jednoducho ja viem, že keď dodržíte 15-ročný horizont, že by to mohlo vyzerať inak, ale vy mi za 3, za 4 roky môžete zavolať. A to ja jednoducho nechcem, lebo vy nebudete so mnou spokojná. A väčšina takýchto ľudí to portfólio, keď je v prepade, tak ho jednoducho zruší, vyberie. A to je to najhoršie. Vyberajú alebo prestávajú investovať a čakajú, kým sa to zase dá dokopy. To je napríklad niečo, čo si mnohí neuvedomujú práve pri S&P 500. Keď sa pozrieme na čísla dlhodobo, tak S&P 500 vážne prekonáva všetko a robí krásne čísla v priemere. Vážne robí, povedzme, že po očistení inflácie niekde okolo tých 7%. Výborné. Ale čo si mnohí neuvedomujú, že síce tam mám 500 firiem, ale 30% z toho je zastúpených a 30%, keď investujem 100 eur do S&P 500, tak 30 eur mi ide do 7 firiem z tých 500. A to je tých Magnificent 7, tomu hovoríme. Hej, to sú tie najväčšie technologické spoločnosti. Máme Meta, Google, máme tam Nvidiu, máme tam Teslu, máme tam Microsoft, Amazon. Zabudol som ešte na niečo možno, neviem. Ale proste tých 7 najväčších, tak 30% ide do tých 7 firiem. Čiže tam tá diverzifikácia trošku padá. Treba si uvedomiť, že aj to riziko. Síce to robí za posledných 50 rokov tých 7% ročne v priemere, ale bolo obdobie od roku 2000 do roku 2012, keď ten index zarobil v priemere 0,5% ročne. Som pripravený zarábať 12 rokov 0,5%? O tom sa moc nehovorí. O tom sa nehovorí, lebo to nie je sexy, vieš. A cez finančnú krízu. Najväčší prepad zažilo S&P 500 55%.
Minus 55%. Opäť, máš 1000 eur na tom investičnom účte, padne ti o 55%, 550 som stratil, super, doinvestujem tam kilo, bez problému. Ale mám tam 100 000, mám tam 500 000, mám tam 1 000 000. Každý nech si povie tú sumu, ktorá je pre neho tá veľká a teraz strať 50% z toho, 55%. Doinvestuješ, alebo budeš čakať, alebo budeš v krči, budeš v strese, budeš vyberať. To sú tie otázky, ktoré treba pokladať pri každej jednej investícii. Je veľmi ťažko, že aj odhadnúť s tým klientom, keď sa rozprávam, že prísť na to, že každé peniaze by mali mať nejaký cieľ. A ľudia veľakrát prídu s tým, že chcem investovať 100 eur mesačne, ale vôbec nemajú predstavu, že za akým cieľom, že a prečo. A ja si myslím, že tu každá jedna investícia by mala byť rozložená na základe rokov a cieľov toho klienta. Ale ľudia jednoducho to takto nevnímajú a je ťažko pracovať s tým, že aby objaviť v nich tie ciele alebo priradiť tú investíciu k nejakému cieľu. Samozrejme, že je to o tej komunikácii, o tom, že sa človek rozpráva s tým klientom a čím, jak som už spomínal, čím viacej je ten klient vzdelaný, že čím viacej mu o tom rozpráva, tak tým je tá práca jednoduchšia. Chcem sa ďalej spýtať, že na základe toho, že si veľa na tých sociálnych sieťach, že na základe je tam veľa spoločností, ktoré ponúka vysoké zhodnotenie a je na prvý pohľad, teraz z môjho pohľadu je na prvý pohľad, že sa jedná o podvod. Opäť, asi to bude tým kritickým myslením alebo tej vízie, že ľudia chcú rýchlo zbohatnúť. Prečo ľudia idú do týchto investícií? Prečo ľudia veria tým rýchlym ponukám, ktoré na prvý pohľad vyzerajú ako pre mňa teda vyzerajú ako podvod, ale ľudia, myslím si, že hlavne tí mladí do toho idú, lebo vidia niekde Dubaj, vidia Lambo a jednoducho influencerky, ktoré dobre vyzerajú a na základe toho sa rozhodujú. To je ani nie vec, že zlej finančnej gramotnosti, akože určite to má povedzme 20% z toho, ale tam je kritické myslenie, základný problém. A plus chamtivosť. My sme na Slovensku tým, že sme tu mali režim, ktorý nikomu nedovoloval v podstate byť kreatívny, robiť si čo chce, nemal v podstate tú slobodu, nemohol si budovať nejaký svoj majetok, mnohí sa nemohli realizovať tak, ako by sa chceli realizovať, tak im ušiel veľa ten čas a preto potom prišli 90. roky, hej, no tak to nebola žiadna sláva, potom prišiel BMG Invest a Horizon, ktorý zobral všetkým svoje úspory. No a ostala v nás tá chamtivosť, že rýchlo chceme teraz zarobiť peniaze, lebo proste máme málo času. To je veľký rozdiel medzi nami a napríklad západnými trhmi alebo rozvinutými krajinami, ktoré majú ten kapitálový trh na úplne inej úrovni. A to je práve z toho dôvodu, že tam sa narodí dieťa, založí sa mu investičný účet, investuje, ja neviem, aj malú sumu proste do dospelosti toho dieťaťa, v dospelosti to dieťa preberie to portfólio, pokračuje s tým do dôchodku, v dôchodku si vybere možno pár miliónov, úplne bez problému, lebo si zoberte zložené úročenie nejakého konzervatívneho alebo vyváženého portfólia, ktoré robí 5-6% ročne, a dajte si tam investičný horizont 50-60 rokov. Vyjde vám so 100 mesačne napríklad. Vyjde vám neuveriteľná suma. My potrebujeme doháňať. My tu máme 35-ročných, 40-ročných ľudí, ktorí neinvestujú, nemajú nič. Takže samozrejme, že potom, že niekto mi tu ponúka za rok sa stať milionárom, tak príde tá chamtivosť, príde tá nedočkavosť, príde aj to slabé kritické myslenie, že dobre, asi tam je aj veľké riziko, že prídem o všetko, ale to ľudia sú zaslepení tými všetkými peknými rečami, peknými influencerkami, ktoré ukazujú ten svoj majetok, ktorý nadobudli, a ľudia sa nechajú strašne ľahko oklamať takýmito vecami, ktoré nie sú skutočné, to nie je realita. Ale myslia si, že to realita je, že to môžu dosiahnuť, a prídu nielenže o peniaze, ktoré do toho dajú, prídu o čas, ktorý sa tomu venujú, čas, ktorý čakajú, že kedy to príde a budem milionár, ktorí mohli investovať niekde už. A toto aj opakujú veľakrát. No, myslíš, že ako dlho ešte môže to takto fungovať? Že ako dlho ľudia ešte budú veriť týmto veciam? Na veky. Na veky? Na veky. Teraz si zober, že sme v dobe, keď máme deepfake videa na takej úrovni, že bez problému nájdem na YouTube sponzorované video, kde minister financií rozpráva o tom, že sa dohodol s Elonom Muskom na systéme vyplácania obrovských peňazí pre Slovákov, aby mohli sa teda dostať z chudoby. A to je tak, akože oproti skutočnosti je tam veľmi málo rozdielov. Ty vieš, že to je deepfake. Proste tí, čo majú to kritické myslenie na nejakej úrovni, tak to rozoznajú veľmi rýchlo a je im jasné, že nikto z vlády nemôže takto verejne robiť nejaké komerčné veci a prezentovať nejakú platformu. Ale ľudia tomu proste veria. Stačí malé percento
a zmiznú všetky úspory, bez problému. Čiže je to stále sofistikovanejšie a sofistikovanejšie, to je jedna vec, plus stále nemajú tie pravidlá a oproti nejakým reguláciám a dohľadom, ktorí to musia blokovať, ale nechcú zase obmedzovať tú slobodu, hej, aby sme sa nedostali zase do cenzúry, a tak sú pomalí proste tí regulátori. Tá kontrola je pomalšia ako to, čo proste prichádza. Plus trolie farmy, o tom ani nezačneme rozprávať. Ono je zvláštne, že sa s tým, z môjho pohľadu sa stále s tým nič nerobí, pretože tie firmy len sa premenujú a fungujú stále ďalej a ja viem, že aký je nad finančným sektorom, že aký je dohľad, že ako sme aj my ako sprostredkovateľa kontrolovaní, že sú robené nás kontroly jednoducho, že príde, nemôžem mi teraz naplniť, že ak sa to presne volá, príde normálne kontrol, ktorý sa chová ako klient. Mystery shopper. Áno, mystery shopping. A jednoducho pre mňa to je zvláštne, že s týmto sa nič nerobí, takže tu bičujú nás, sprostredkovateľov. Lebo vás majú pod kontrolou, už vedia, kto ste. OK, ale potom prečo to nefunguje tak aj v bankách? No, ja si myslím, že mali by sa tu trošku zmeniť pravidla presne na takéto veci, že keď už nájdu nejakého podvodníka, zistia presne, kto to je, oni vedia to zistiť, to sa dá dohľadať, vedia, ja som zverejnil x takých už, hej. A tak treba robiť to, čo sa robí v Spojených štátoch, tí ľudia dostanú proste do životie. Lebo zobrali od ľudí, 40-50 miliónov eur a zmizli s tým. Ale vieme ich nájsť, a keď ich už nájdu, tak čo, dostanú podmienku na 2 roky, alebo si odsedia, 6 mesiacov, dostanú finančnú pokutu 100 000 eur, no ale stále sú v pluse. A to je to, že stačí, keď ukážu jedného, ktorého tak strašne čapnú a dajú mu to vyžrať a možno to demotivuje tých ďalších. Lebo momentálne to vyzerá tak, že ja si vymyslím nejaký strašný podvod, začnem robiť brutálny marketing okolo toho, vyzbieram od ľudí milióny eur, lebo ich proste oklamem. Potom ma aj chytia, odsedím si vo vyšetrovačke 4-5 mesiacov, dostanem 2-ročnú podmienku, zákaz robiť na finančných trhoch, ako keby som na nich niekedy robil, ne? A stále som v pluse. Hodím si to všetko na bitcoinové peňaženky a zmiznem. Majte sa pekne, nájdete ma na ostrove potom. A to je to, čo dneska akože z toho vychádza. Preto sa duplikujú tie podvody a robia to znova a znova a znova. A budú aj. Kým nepríde nejaká veľká zmena. A myslíš si, že do budúcna môžu byť tie bitcoinové peňaženky nejakým spôsobom tak zlegalizované, že dajme tomu, že ako je normálne, že mám účet a že vidieť, že komu ten účet patrí, že to tam niekedy v budúcnosti bude čakať, alebo že... Všetko, čo máš všetko, čo máš online, keď máš účet na Coinbase, na Crypto.com alebo na Binance, tak to je akože verejne dostupné, ale vie sa, že komu patrí čo. Lebo to máš online, hej. A o tom sme mali aj jednu krásnu prednášku v Prahe, presne od človeka, ktorý bol v britských tajných službách a rozprával o tom, že vlastne keď si ľudia myslia, že kryptomeny sú tak strašne anonymné, na to rýchlo zabudnú, lebo to vôbec nie je pravda. Pravda je len vtedy, ako náhle to máš offline. Čiže keď to máš na tej hardwareovej peňaženke. No a Donald Trump teraz dokonca dal zákon, ktorý sa myslím, že už aj schválil, ktorý hovorí o tom, že tvoje kryptomeny môžu byť súčasťou tvojho dôchodkového systému, čiže podliehajú tam takému istému zdaňovaniu, respektíve sú oslobodené, čo zase sprístupní tie kryptomeny trošku viacej. Treba mať v tom balans. Proste ľudia sú šialení a stavia všetko na jednu kartu, ale keď človek chce mať krypto, nech má, ja mám tiež, ale keď zajtra o ňoho prídem a zmizne, tak ma to nezrujnuje. A akože nejakým percentom aj s tým počítam, hej? Že stále to pre mňa špekulatívna investícia, napriek tomu, že už to je v mnohých fondoch a že sa to používa ako reálne aktívum, ale stále tam je taká tá malá obava z mojej strany, lebo predsa len nevieme ten pôvod, ten fundament tam stále nie je. Ja by som sa chcel spýtať, že nejaký spoločný záver alebo nejaký odkaz, že pre tých ľudí, ako sme sa bavili, že asi väčšina ozaj, že potrebuje tých finančných sprostredkovateľov, že niekoho, že kto im poradí, pretože jednoducho ten finančný sprostredkovateľ v konečnom dôsledku, i keď to nemusí byť zrovna najlacnejšie riešenie vždy, ale dovedie ich do cieľa. Hej? A toto je pre mňa dôležité, že neprísť o tie peniaze, že byť chránený a mať niekoho, na koho sa človek môže obrátiť, aj keď to zrovna nejde podľa plánov, alebo keď zrovna tie trhy sa nechovajú tak, ako by sme si želali. A pre mňa je dôležité, že aby
že sa ma ľudia pýtajú, že prečo som začal byť na sociálnych sieťach, tak ja hlavne chcem prinášať ľuďom takisto, že tú hodnotu toho a pomáhať sa zorientovať na tom finančnom trhu, pretože to nie je to jednoduché a veľakrát to nie je aj pre toho odborníka. Musí byť v obraze a stále sa musí vzdelávať. To je asi tak na celý život. Môj odkaz ľuďom je, že nech nešpekulujú. Ľudia stále vymýšľajú, ťahajú sa o poplatky, prečo tam mám 1%, tam mám 0,8%. Z dlhodobého hľadiska sa treba na to pozrieť, ako mi to prináša tú pridanú hodnotu. Mnohí ľudia, ako som povedal, viac ako 90% úplne bez problému, potrebujem mať toho odborníka a to je odborník, ktorý nie že nastaví veci, ale prebere zodpovednosť. A tak ako ja napríklad nechcem prebrať zodpovednosť za technický stav môjho vozidla, pretože nie som automechanik a neviem zistiť, a viem si kúpiť nejakú základnú diagnostiku, ktorá mi niečo povie a čo s tým ja budem potom robiť. Nechcem prebrať za to zodpovednosť, preto platím niekomu, kto tú zodpovednosť preberie a ja som tým pádom úplne v pohode. Viem, že mám technicky dobré auto a bezpečné a všetko je OK a donesie ma z bodu A do bodu B a to isté platí o tom portfóliu. Chcem, aby z toho bodu A, keď som začal investovať, to došlo do toho bodu B, keď sa naplní môj investičný horizont a niekto medzi tým bude niesť tú zodpovednosť. Preto si za to zaplatím. A ísť po tom najlacnejšom z najlacnejších je podľa mňa veľmi nebezpečné, pokiaľ sa bavíme o peniazoch. Môže to byť najlacnejšie z najlacnejších, keď sa bavíme, ja neviem, o tom istom produkte a len si vyberám, že z ktorej prevádzky si to kúpim. Ale vždy kúpim si najlacnejšie jedlo, najlacnejšie menučko, no pravdepodobne to bude polotovar a nebude to až také dobré pre mňa. Alebo idem do lepšej reštaurácie, zaplatím si trošku viacej, ale viem, že mám kvalitné jedlo a čerstvú zeleninu napríklad. To sú také veci, ktoré si človek musí pretaviť do toho úplne bežného života. To isté platí o financiách. Obzvlášť to platí o financiách. Čiže ľudia by mali prestať špekulovať, mali by to odovzdať profesionálom a nehandrkovať sa tam o centy, lebo to je fakt zbytočné. Áno, presne tak. To najlacnejšie riešenie býva častokrát tým najdrahším. Človek to pozná pri PZPčkách, nie? Všetci vedia, že najlacnejšie PZPčko znamená, že sa rovná, no asi tam bude dosť problém, lebo niekde to asi musia tam s tou cenotvorbou riešiť. Kúpim si to drahšie PZPčko, tak viem, že tam dostanem nejakú službu navyše alebo niečo. To sú veci, ktoré ľudia poznajú. Pri investovaní tým, že to je také abstraktné, tak si to neuvedomujú a obzvlášť, keď sa bavíme o nejakom dlhom horizonte, čo bude o 30 rokov. Ja chcem, aby o 30 rokov som mal tie milióny a tým pádom chcem, aby to bolo dobre riadené celú dobu. A nie, že ja budem tuto panikáriť každého pol roka, keď príde nejaký prepad na trhoch, ktorý prichádza každého pol roka, niečo príde. Každý rok je dôvod neinvestovať, alebo prestať investovať, alebo vyberať, alebo to presúvať niekam inám. Toto ja nechcem robiť. Ja to chcem nechať na profika. Bodka. Áno, by sme sa o investíciách a celkovo o trhu by sme sa ešte dokázali asi rozprávať veľmi dlho. Necháme si to možno niekedy inokedy. Nespomínali sme tu vôbec, že načasovanie správnej investícií, to bola tiež možno téma na 10-15 minút. Áno, teraz. Ľudia čakajú na tú správnu príležitosť a tá je presne to, že tá je teraz. Feri, ja ti ďakujem, že si našiel ten čas a som veľmi rád, že zrovna ty si bol v tom mojom prvom podcaste, ktorý som si dal do hlavy, že by som chcel robiť a teším sa, že niekedy sa stretneme znova a budeme mať určite o čom porozprávať. Nech sa ti darí a budem sa tešiť aj ja. Ďakujem pekne. Čau. Čau.